Čaute motorajďaci, vítam vás v Španielsku, kde sme prišli testovať novú, očakávanú Kawasaki KL 500 pre rok 2026. Ja sa veľmi teším, táto motorka keď bola oznámená, ja som sa veľmi tešil, že Kawasaki sa vracia znova do sveta adventure. V minulosti to bola jednoduchá, dostupná motorečka, ktorá zvládala aj terén, aj cestu. Taká zaujímavá voľba vo svete tých všetkých možných ďalších adventure strojov, takže Kawasaki je späť. Čo ostáva zachované je teda 500 kubíkov, aj keď my veľmi dobre vieme, že tento motor má 451 kubíkov. Ten motor je pomerne nový, evolučne vychádza z 250, potom bola 300, potom, to si pamätáte, možno Versys X, samozrejme vždycky to bola Ninja a Z-ko, potom 400, no a pred rokom dvomi prišli s upgradeom toho pôvodne malého motora na 451 kubíkov. To je jeho veľká nesporná výhoda, že vlastne postupne rástol, takže si zachováva dodnes veľmi kompaktné rozmery. No a tento motor, už keď som testoval v tých naháčoch alebo neskôr v eliminátore, tak som hovoril, že by bolo na čase, aby Kawasaki okolo neho postavila aj cenovo dostupné, ale aj hmotnostne a ďalšími parametrami dostupné cestovné enduro pre začínajúcich jazdcov, ale dneska je tento segment hodne populárny aj medzi skúsenými jazdcami. Takže dá sa povedať, že moje sny boli vypočuté, keď to tak môžem povedať, a Kawasaki postavila toto dielo, ktoré tu máme. Základom je teda spomínaný motor. Rám je kompletne nový, vidíme ho tu krásne v tejto zelenej farbe. No a celá koncepcia motorky je úplne nová. Poďme sa teda pozrieť pekne zaradom odpredu do zadu, čo tu Kawasaki okolo tohto motora postavila. Motor má teda 451 kubíkov, je to radový dvojválec, má väčšie vrtanie ako zdvih, to vrtanie je tam nejakých 70 mm a zdvih okolo 50. Je to teda jasné, že je to motor hodne točivý, má maximálny výkon nejakých 47 koní, samozrejme sa zmestí do tých 35 kW, má nejakých 33 kW a to je pri 9000 otáčkach a okolo 42 Nm, ktoré máme pri 6000 otáčkach. Už z týchto parametrov je vám jasné, že sa budete voziť niekde medzi 6 až 9000, kedy v 6 to naozaj ide a do 9-10 otáčok to môžete vytáčať. Športový motor, okolo neho je teda tento spomínaný pekný rám, ktorý má dole tento pomocný rám a dole pod motorom je vyvedený výfuk aj s katalizátorom. Toto je trošku taká slabšia časť tohto dizajnu. Na jednej strane sa snažil dať motor čo najnižšie kvôli dobrému ťažisku, ale spôsobilo to, že vlastne tento pomocný rám spolu s krytom motora je pomerne nízko. Čo je dôležité pri Kawasaki, oni si samozrejme dávajú záležať na podvozku. Máme tu vpredu 43 mm vidlicu so zdvihmi 200 mm. Je to vidlica od firmy Kayaba. Nie je nastaviteľná, vzadu je centrálny tlmič, samozrejme. Ten má nastaviteľné predpätie a zdvih 196 mm. Keď som spomínal tú svetlú výšku, tá sa kvôli spomínaným veciam dostala na 185 mm, čo je pomerne málo, najmenej v tejto triede. A je to trochu škoda. Pokiaľ ide o kolesa, samozrejme vpredu musí byť 21, vzadu sa Kawasaki rozhodla pre 17. Pýtali ste sa aj vy, samozrejme zaujímalo to aj mňa, prečo padlo slovo práve na 17. Pýtali sme sa to tu na aj Japoncov konštruktorov, oni vraj robili rôzne testovania s rôznymi konfiguráciami a práve táto kombinácia im z jazdeckého pohľadu vyšla najlepšie. Toľko teda odpoveď priamo od nich. Ja neviem, čo mám na to povedať. Celkovo je problém s tou 17, okrem toho, že to koleso je menšie, hlavne s pneumatikami, že jednoducho v tom 18-palcovom rozmere tých pneumatík je oveľa väčšia dostupnosť a výber. Model, ktorý tu máme pri sebe, je verzia SE, to znamená, Kawasaki má základný model, ktorý stojí okolo 6300 a približne 6995 stojí verzia SE. Za mňa tá SE-čková verzia je oveľa lepšie vybavená a dáva väčší zmysel, my ju tu priamo aj máme. Tá má krytý rukoveti, ledkové smerovky, vyššie plexy. Toto plexy sa dá nastaviť do 3 polôch, toto je v najnižšej polohe. Základný model má asi v takejto výške plexy. Základný model má LCD prístrojovku a tu je plne farebná prístrojovka, no a SE verzia má aj tento veľký spodný kryt motora, ktorý sa v prípade tejto motorky určite oplatí. Práve preto si myslím, že sa oveľa viac oplatí zaoberať modelom SE
ako štandardným modelom. To, čo tu naviac vidíme, sú padacie rámy a výfuk Akrapovič, to sú doplnkové záležitosti, ktoré si treba prikúpiť. Takisto veci ako USB zásuvka sa prikupuje. Čo je veľmi pekne spracované je rám, sú na ňom také relatívne výrazne priznané zvary, ale je to pekný prehradový rám, lakovaný touto zelenou farbou, takže toto vyzerá fajn. Veľmi dobre vyzerajú okuliare a štoky. Je to proste odlietok, je to urobené pre tento model, vyzerá to fajn. Celá predná maska, dve ledkové svetlá, v strede ledkové diaľkové svetlo. Čo sa týka brzd, jeden kotúč, ale veľký, dvojpiestikové strmene. Trošku na škodu je, že je obyčajná nenastaviteľná páčka a taká tá klasická ešte štvorcová nádržka. Není tam ani radiálna páčka. Keď prejdem ku spojke, tá je lanková, tu ju vidíme. Má to ten asistent slipper clutch, takže to funguje, ale takisto páčka nemá nejaké nastavenie vzdialenosti, čo je takisto škoda. Nádrž má 16 litrov, čo dostačuje pre túto motorku a je teda plechová. Sedadlo je pomerne vysoko, vo výške 870 mm, ako môžete vidieť. Dostupné sú však 4 verzie sedadla, 2 predného, 2 zadného, toto je štandard. Máte k dispozícii štandardné znížené a takisto zadné znížené, čiže pomocou toho zadného zníženého si viete urobiť takú rovnú kvázi enduráckú lavicu. Čo sa týka zadnej časti motorky, tá je veľmi štíhla a vidíte, že tu nie je žiaden nosič. Akékoľvek nosiče, či už top caseu alebo bočných kufrov sú za príplatok. Čo sa týka štandardného výfuku, ten je takto nižšie spustený. Je to z toho dôvodu, že keď sú bočné kufre, tak ten kufor nemá žiaden výrez, má parádnu kapacitu vnútri, takže je to praktickejšie z hľadiska cestovania. Ak to sa rozhodne pre tento športový vzhľad s výfukom Akrapovič, tak potom to už nie je kompatibilné s tými štandardnými bočnými kuframi. Samozrejme, budú dostupné iné neoriginálne príslušenstvo, s ktorým sa to dá vyriešiť. Ja si myslím, že je veľká škoda, že aspoň horný nosič mohol byť v sérii. Čo sa týka teda elektroniky, je to veľmi jednoduchá motorka, klasický lankový plyn, nemá žiadne palivové mapy, nemá trakčnú kontrolu, má systém ABS samozrejme. Ten ABS systém je veľmi ľahko vypínateľný tlačítkom na riaditkách, jedným kliknutím a potom dlhším podržaním. Funguje to skvele. Dokonca keď vypínate motorku chcipákom, ABS-ko ostáva vypnuté, takže všetko funguje ako má. Čo je ale dôležité povedať, a môže to byť pre niekoho problém, je ten, že to ABS-ko vypína komplet na obidvoch kolesách. Takže takisto pre začínajúcich jazdcov to môže byť trošku problém. Za mňa super vec, ABS-ko keď si vypnem si komplet a vozím sa perfektne v teréne. S trakčnou kontrolou sa zdržovať nemusím. Prístrojovka farebná, typická, ako z Kawasaki poznáme, ona má po novom má takisto tú konektivitu a Kawasaki tam zabudovala nejaké to ovládanie hlasom. To sú veci, ktoré som netestoval, nemal som ani headset na prilbe, ja som sa zameral viacej na tie offroadové vlastnosti. Stupačky sú zubaté, majú takéto gumy, tie gumy som si pomerne rýchlo vybral, aby som mal zubaté stupačky. Kovové sú aj páčka brzdy, radička je ohybná, takže všetko je pripravené tak, ako sa do terénu patrí. Čo je na stupačkách zaujímavé, že sú to tieto hlasiče. To si na cestovnom endure s takýmito stupačkami nepamätám. Asi by som to rovno demontoval. Keď sa ešte vrátim ku kolesám, tak tie okrem toho rozmeru 21-17 sú klasicky dušové s vnútorným výpletom, nie sú to teda bezdušáky. To by ste mali takisto vedieť. No a zadná kymná vidlica je oceľová. Tá motorka prichádza na trh a zameriava sa na začínajúcich jazdcov, entry level. Cena naozaj tomu zodpovedá, pretože cena je veľmi konkurencieschopná, keďže sa bavíme o japonskej motorke a od renomovaného výrobcu, takže tak sa na ňu treba pozerať. Napriek tomu, že slogan k tej motorke bol Life is Rally, Ride it, tak to treba brať, tak povediať, s rezervou. Nie je to vyslovene offroadovo najostrejšia motorka rally, aká v ponuke je, ale má skôr zaujať začínajúcich jazdcov a na to je, si myslím, že stavaná veľmi dobre. Na druhej strane my sme jej dneska pomerne slušne naložili a môžem už takto trošku preskočiť, že fungovala fajn. Poďme teda jazdiť, motorku máme predstavenú, začali sme samozrejme na ceste, tu je to typická Kawasaki, všetko funguje ako má, veľmi hladko jazdí, za mňa má pomerne dobrý stred a spodok. Ten záťah tých stredných otáčok by som povedal, že je jeden z najlepších v tejto kategórii. Takisto reakcia na plyn je veľmi dobrá, dávkovateľnosť výkonu je vynikajúca a vravím, potom sa dostanete vlastne do zákrut a tá motorka funguje vynikajúco. Podvozok Kawasaki
tejto cenovej hladine a v týchto aj v Z-ku, aj v Ninja 500 dávam síce podvozok bez možnosti nastavenia, ale môžete sa spoľahnúť, že z výroby je vyladený a nastavený perfektne pre tú danú motorku. Ja to sám zvyknem hovoriť, že niekedy je to aj výhoda. Niektorí iní výrobcovia majú podvozky, ktoré sa dajú nastavovať, ale buď s nimi krúžite koľko chcete a nikdy tá motorka dobre aj tak nefunguje, alebo si to zbytočne ten začínajúci jazdec rozhasí. Takže u Kawasaki toto neplatí. Vidlica veľmi dobrá, tvrdá, využiteľná veľmi dobre na ceste, neponára sa to, nevlní sa to a veľmi dobre sa dalo športovo zajazdiť. Ja som vybehol od hotela a po 5 minútach som začal škrtať čižmami o zem a začal som si uvedomovať, že napriek tomu, že tie stupačky sú vysoko, tak tú nohu musím fakt v tých zákrutách a v tých náklonoch schovávať. Čo sa toho týka, má to pneumatiky IRC a drali sme ich úplne po kraj a musím povedať, že v extrémne dobrých zákrutových terénoch sme si s touto motorkou vynikajúco zajazdili. Ona má rada to vytáčanie, bez problémov jazdí okolo 100, 120, 130, tieto rýchlosti naozaj nie sú problém. Od tých 150 vyššie už tá rýchlosť tam nejako veľmi nenabieha, predsa len je to 450, respektíve teda 500. Takže tak tomu treba dať, ale myslím si, že pokiaľ pôjde o jazdenie športové v zákrutách, tak táto motorka sa nestratí ani so veľa väčšími kubatúrami. Čaute, pozdravujem vás zo Španielska, dneska je druhý deň, čo sa vozím s KLčkou a dneska sa vozím už teda bez prievodcov, bez guidov, teda vozím sa samozrejme s kolegom z Čech, Vláďa, motorkáži. No a dávame si to takým svojím spôsobom, aj nejaké šotolinky, aj takéto vyhliadky, ako je toto miesto. A musím povedať, že včera, keď sme sa naháňali za tými guidami, tak som hovoril, že ten motor treba žmýkať, točiť, naháňať do otáčok a tak. A je to samozrejme pravda pre tú športovú jazdu, ale dneska som vyskúšal v tých zákrutách nechať tam 4, nechať tam 5 a pekne ten motor sa dokáže od tých 3-4 tisíc vyhrabať aj z týchto otáčok a je to veľmi pekná, príjemná kochačková jazda, takže platí to, že tá káva má veľmi pekný záťah aj z týchto otáčok a naozaj netreba podraďovať až tak extrémne, akým spôsobom sme jazdili včera a fakt som si to užíval, takže motoricky zasa palec hore pre Kawasaki. Veľmi dobrá je ergonomia, veľmi dobrá je ovládateľnosť, pocit z tej motorky je veľmi ľahký. Čo sa týka brzdy, napriek tomu, že teda jeden kotúč a dvojpiestík iba takisto bez problémov aj jedným prstom. Ak potreboval som nejaké ostré brzdenie, tak naozaj som trošku viacej pritiahol, ale nemôžem ani na brzdy nič zlého povedať. Športová, zábavná motorka na ceste. Teraz samozrejme po obede sme sa presunuli do terénu, dokonca sme sa presunuli do jednej púšte, kde bolo filmovanie, točenie. Bolo tam veľmi fotogenické, veľmi zaujímavé, vyschnuté riečištia, pieskové také úseky a samozrejme veľa kamenia. A tam musím povedať, že tá motorka sa takisto ukázala ako veľmi jednoduchá a veľmi nadaná motorka aj do terénu. Perfektná je tá ergonomia, keď som spomínal, že ten štok, celkovo tie riaditka a poloha riadidel je naozaj vysoko. Nemyslím si, že aj možno o 10 cm vyšší jazdci ako ja nebudú špekulovať s dvíhaním riadidiel. Je to tu naozaj akože fajn. Môžem to aj previesť, ten postoj v stupačkách tak, ako tá motorka je. Je to jednoducho pripravené na dobrú jazdu v teréne, štíhla v strede, veľmi dobre sa pohybuje. Tuto sú také plasty, ktoré chránia ten rám, čo sa týka oškretia od čižiem a vidíte fajný postoj, plexi, hlava dopredu a keďže som si vybral tie gumy zo stupačiek, tak aj veľmi veľká istota. Trošku som si musel zvyknúť na citlivosť zadnej brzdy, ale to súvisí s tým, že ak presadáme z rôznych motoriek, tak si to vyžaduje nejaký čas. Tá motorka sa perfektne viedla v tom teréne. Vravím, že vyschnuté riečište, 2, 3, 4, pomerne vysoké rýchlosti a takú cestovku. V takom pieštitom a takom teréne to zadné kolo sú pomerne veľmi ľahko ustrelí aj s týmito pneumatikami, takže sa vynikajúco aj driftuje a ako vravím, veľmi rýchlo som si vypol ABS-ko a celé ovládanie motorky bolo v mojich rukách. Pokiaľ sme potom vybehli na také uhladenejšie šotoliny, kde dosť veľa jazdia auta, kde toho kamenia je pomenej a kde je ten grip veľmi dobrý, tam niekedy ako keby chýba ten výkon alebo musíte tam hodne si do tej zakruty podradiť kvôli tomu, aby ste na výjazde po zatiahnutí plynu to zadné koleso utrhli a dostali do takého power driftu. Ale to je podobné pre všetky motorky v tejto kategórii. Tá motorka sa v tomto smere veľmi podarila, sadla mi do ruky, jazdila
tak, ako som očakával a predpokladal, že jednoducho to dokážu v Kawasaki vyskladať, že je to pomerne jednoduchý balíček, ktorý vo výsledku ale funguje perfektne bez potreby, aby ste niečo upravovali. No a pýtali ste sa a všetkých zaujíma tá svetlá výška a ten spodok, tak počas bežného jazdenia absolútne žiaden problém, absolútne o tom neviete. V vysútom riečišti, tam bol zvlnený terén, skúšali sme aj skákať. Nestane sa vám taká vec, že by sa toto jednoducho dotklo zeme. Je to nastavené samozrejme správne. Čo sa týka podvozku, tá vidlica je rovnaké vnútornej konštrukcie ako má tenerka v tej základnej verzii. Je to teda veľmi dobrá vidlica od Kajabi, ktorá naozaj funguje. Takže aj tie skoky, aj tá rýchla jazda po zvlnenom teréne v tom vysútom riečišti, nedostal som tú motorku na dorazy, nedostal som spodok vyslovene, že na terén. Je pravda, že odletujúce kamene a tak, to si dneska tento kryt extrémne užil, ale za mňa to funguje. Ako náhle sme však prišli na také miesto, kde sme chceli skákať a bol tam taký násyp a tam už sme ho chceli prejsť. Áno, to brucho je nízko, nebudem hovoriť, že nie je. Keď na tú motorku sadnete, hneď to klesne možno na 15 a pokiaľ budete prechádzať nejakú terénnu nerovnosť, tak jednoducho je to nízko. Je to dané konštrukciou toho motora, výfukom a týmito vecami a myslím, že je to tu celkom komplikovane technicky to vyriešiť. Toto treba brať ako hotový fakt. Keď to teda zhrnieme nejaké plusy a mínusy, tak musím povedať, že dizajn, celkové spracovanie, mne sa páči aj kvalita spracovania, mne sa páči rám, dizajn, svetla a tieto veci, hlavne čo sa týka verzii SE, tak to určite. Na druhé miesto dám motor, ktorý je podľa mňa jeden z najlepších, aj keď tie rozdiely v segmente nie sú veľké. Keď si tam dáme, tak väčšie rozdiely budú medzi tými, povedzme, jednovalcami a dvojvalcami. Tam už si človek musí povedať svoju preferenciu, ale tento motor medzi tými dvojvalcami podľa mňa je veľmi, veľmi dobrý. No a samozrejme tá kvalita toho prevedenia, toho povedzme japonského, to je za mňa rozhodne plus tejto motorky. Minusy, to ma trošku mrzí, samozrejme svetlá výška, to je jednoducho fakt, s tým sa nedá nič robiť. Mrzí ma tá 17 vzadu. Mrzí ma možno, že nie sú bezdušové kolesa s vonkajším výpletom, predsa len je to trošku praktickejšie opraviť, ale ja by som, akože s dušami ja osobne nemám problém, takže s tým by som ja vedel žiť, ale tú 18 vzadu by som fakt chcel. No a čo sa týka elektroniky, za mňa tak ako to je to super, ale viem, že pre niekoho bude mínusom aj to vypínanie ABS-ka, alebo možno chýbajúca trakčná kontrola. Vypínanie ABS-ka myslím, že sa dá vypnúť len na obidvoch kolesách a mnohí začínajúci jazdci by si radi nechali funkčné ABS-ko na predku a vypli si len ten zadok. Celkovo sa Kawasaki podľa mňa návrat do tohto segmentu podaril. Ja si myslím, že táto motorka bude veľmi zaujímavou voľbou pre mnohých. Ak zvažujete, lovíte v týchto vodách, určite si choďte novú Kawu pozrieť. Ja viem, že tej konkurencie je tam teraz celkom dosť, vzhľadom na to, že ten segment, dá sa povedať, len pred 2 rokmi vznikol, alebo ako to povedať, alebo sa znovu dostal na vyslnie, takže je to podľa mňa zaujímavá strojovňa od renomovanej značky, japonskej značky, so zaujímavou cenovkou a tak sa treba na ňu pozerať. Ak tieto minusy pre vás nie sú až také kritické, pre začínajúcich jazdcov si myslím, že nie sú absolútne limitujúce a takí skúsenejší jazdci, ktorí chcú vyslovene hardcore offroadovú motorku, sa možno pozrú nejakým iným smerom. Takto vidím novú KL 500 ja. Samozrejme chcem poďakovať importérovi značky Kawasaki za to, že nás sem do Španielska na testovanie tejto horúcej novinky pozvali. Bolo to tu skvelé počasie, skvelé terény, parádny vstup do uzavretej púšte, kde sme si mohli zajazdiť. Takže ja som si to dnes užil a ešte si užijem nejaké jazdenie aj zajtra. Takže ďakujem a samozrejme ako vždycky ďakujem aj vám všetkým za to, že sledujete Motorrad.sk, že sledujete naše testy, videá a teším sa, že sa čoskoro vidíme už na Slovensku. Majte sa pekne, zo Španielska vás pozdravia Javia. Čauko.